Papučková turistika, alebo ako sa doslova za pár minút dostanete na Ďumbier, Chopok alebo Krížnu. Takto rýchlo, pohodlne a efektne to zažijeme v dnešnom televíkende vďaka vydavateľovi a fotografovi edície kníh Slovensko z neba. Tak momentálne sa nachádzame na športovom letisku v Dobrej Nive a dnes by sme si radi urobili nejaké pekné zábery zimné Veľkej Fatry, po prípade Nízkych Tatier, ktoré by potom sme mohli použiť do niektorých z knižiek z edície Slovensko z neba. Letieť budeme spolu s fotografom Jakubom. Ja budem pilotovať lietadlo, on bude fotografovať. Poletíme lietadlom Viper SD4, urobíme si predletovú prípravu, pripravíme si lietadlo. Jednu mapu potrebujem ako pilot, tá je na palube povinná a tam mi zobrazuje letecké priestory. Ďalšiu mapu, ktorú potrebujem, je s vyznačenými lokalitami od nášho redaktora, že čo potrebujeme nafotiť, aké zábery nám chýbajú. A potom máme ešte jeden veľmi podrobný autoatlas, ktorý používame na tieto účely, do ktorého sa dá už veľmi podrobne zaznačiť nejaké konkrétne lokality. Dnešné podmienky očakávame, že budú veľmi pekné, lebo nám svieti krásne, ostré zimné slniečko, takže teším sa na pekné zimné zábery. Do toho ešte stále máme aj Veľkú Fatru, aj Nízke Tatry zasnežené, takže myslím, že dnes to bude dobrý lov. Fotiť ideme. 1, 2, 3. dedina, Jadiel, to ideme namaľovanú mapu fotiť, čiže to pôjdeme nejakých 4000 stôp, aby sme to mali z väčšej výšky. Toto. Stačí na štartovanie. Raz, 2. Zabrzdenie máme. Sliač väža Oscar Mike 730 Viper SD4 na letisku v Dobrej Nive. A žiadam o odlet, bol by to let bez plánu za VFR nad Nízke Tatry cez Sliač a Banskú Bystricu, 1000 feetov AGL, počet osôb na palube 2. Leteli sme ponad Zvolen, ponad Pustý hrad a tam podmienky na fotografovanie neboli kto vie aké, tam už sneh nie je a takisto listy sú opadané. Podobne vyzerala Banská Bystrica. Keď sme vystúpali na Veľkú Fatru, tak tam to už bolo nádherné. Prevalovali sa tam troška obláčiky, celý hrebeň je zasnežený, takže to boli naozaj zaujímavé zábery. Odtiaľ sme sa premiestnili potom ponad Donovali. Troška sme zamávali lyžiarom hore na Novej Holi a išli pekne nad Prašivu a odtiaľ sme pokračovali po hrebení na Chopok. Tam sme tiež nad rotundou zakrúžili.
Naozaj neskutočnú atmosféru a pokoj môže zažiť tento tandem tvorcov a vidieť aj nízke Tatry z úžasného nadhľadu, s oblými tvarmi z južnej strany až po zubaté severné steny, aj so skialpinistami na najvyššom vrchole. Kríž nebolo vidno na Ďumbieri, lebo je úplne celý zasnežený, takže bolo vidno iba hrču snehu. No a odtiaľ sme pokračovali potom naspäť sem na Dobrú Nivu. Cestou sme zažili jeden taký kopanec akurát, ale ináč to bolo krásne počasie s perfektnou dohľadnosťou. Zo všetkých smerov, z každého bodu, kde sme boli, bolo krásne vidieť Tatry. Fotografie myslím, že budú propagovať ten cestovný ruch, tú krásu krajiny, krásu Slovenska, takže na to sme leteli, aby také fotky vznikli. No, paráda! Super. Dobre, nie? Hej. Jak sme to nafotili? Parádne. Ešte aj tí dvoch, jak sme vyplašili. To si videl? Hej. Utekali pred nami. Ako také srny. No ja som fotograf, fotím z lietadla krásy našej a Českej republiky. Je to veľmi veľký rozdiel, pretože si človek nemôže naplánovať tú fotku, musí pracovať s tým, čo má práve v tom momente a ako práve letí pilot a vlastne spolupracovať aj s ním na tej dokonalej kompozícii viac menej. V zime je to iné tým, že tá krajina, keď je pokrytá snehom, nie je tak chaotická, ako môže pôsobiť v lete. A hlavne v zime dobrá dohľadnosť, keďže v lete býva často opár. Vidíme ďaleko na vysoké Tatry a podobne. My sme robili maľované mapy. Maliar potreboval vidieť tie budovy z hora. Vtedy som si prenajal lietadlo a to bolo prvýkrát v živote, čo som letel. A sa mi to tak zapáčilo, tak som si vtedy povedal, že budem pilotom a potom som robil tie kroky, aby sa to stalo skutočnosťou. No a časom sa to tak rozvinulo, že už máme tretie lietadlo a lietajú 3 posádky a nie len na Slovensku, ale aj v Českej republike. A my takto ročne vlastne fotografujeme okolo 800 obcí. Okrem tých fotografií, čo robíme pre starostov, tak fotografujeme pre tie naše knižky. Som rád, že sa to ľuďom páči hlavne. Takýto pohľad nezvyčajný. Lebo zo zeme to poznajú aj z nejakých rozhľadní, ale lieta málo kto, takže je to tam zase taký úplne iný pohľad na známe miesta. Pre mňa je nádherné vidieť to Slovensko z lietadla, lebo som pilot, ale takisto som aj turista, som skialpinista, som lyžiar, bežkár, windsurfer, takže viem ho vidieť z viacerých pohľadov. No a aj zajtra idem na Ďumbier. Zrovna to, čo sme dneska videli, tak zajtra si to vyšlapem na pásoch a možno nejaké lietadlo mne zakýva, ako som ja dneska zakýval skialpinistom.